Takže čus, tu je 4 brothers a za to, že aspoň nejakí ľudia nám dali odber a like, si zaslúžia trošku laserovú show, ale nebudeme tu predstavovať, ale proste to bude len také. Takže začíname, viete, také kruhy. Teraz si predstavte, čo to kreslím. Takže neviem, či sa vám to páči, ale ne, áno. Proste to také zabité. Ako by som niečo gumoval proste. No a ak sa vám aj toto páčilo, tak dajte like alebo koment. Takže čus.